Myslím, že každý pracovník, ktorý vedie iných ľudí, by mal byť v prvom rade ich príkladom. Do nemocnice novej generácie prichádzam z prostredia zdravotníckeho školstva. Pôsobila som vyše 20 rokov v oblasti vzdelávania ošetrovateľského personálu. Vzdelávanie je moja srdcovka a počas pôsobenia v škole som mala možnosť zachytiť množstvo vzácnych momentov, ale teraz prišiel čas, kedy by som chcela využiť všetky tieto skúsenosti práve pri tomto projekte. Pre mňa je to taká satisfakcia. Niečo, čo som učila celé tie roky v škole, tak tí žiaci, oni boli naučení perfektní. Prišli do systému a zmenili sa, pretože ten systém ich k tomu prinútil. Nemohli pracovať tak, ako boli naučení v škole. Keď prišla táto možnosť urobiť niečo viac, tak som neváhala. A teraz verím, že to, čo sa má robiť, sa robiť bude. Mám tam nejakú záruku, pretože chceme pracovať tak, že budeme dodržiavať kompetencie. Moja pozícia je asi pomerne ojedinelá v prostredí slovenských nemocníc. Aj názov napovedá, že vzdelávaniu chceme venovať naozaj osobitú až mimoriadnu pozornosť. Ten dôvod je hlavne preto, že v nemocnici budeme využívať množstvo inovatívnych prístupov a k tomu sa vyžaduje naozaj dobrá pripravenosť všetkých zainteresovaných. Každá sestra, ktorá príde ako nováčik, príde ako absolvent do našej nemocnice, tak si prejde adaptáciou, ktorá bude naozaj veľmi riadená, premyslená a nikto nebude hodený len tak do vody. Zdravotník sa musí vzdelávať celý život sústavne. Čiže to sústavné vzdelávanie chceme my robiť tiež takou formou, aby bola takou nejakou integrálnou súčasťou života sestier. Že to nebude niečo, čo na nich padne ako nejaký ťažký kameň a musíme ešte prelúskať sa týmto. Ale otvorí si nejaký e-learning, ktorý je spracovaný až hravou, formou primeranou, s dostatkom informácií. A tým pádom zase sme sa posunuli niekde bližšie ku kvalite ošetrovateľskej starostlivosti, kde ten pacient je na prvom mieste. Lebo to ide ruka v ruke. Musíme sa stále vzdelávať, aby sme napredovali, aby sme zdokonalovali, lebo vždy môžeme byť lepší.